Z finančného hľadiska som momentálne spokojná. Pochádzam síce z učiteľskej rodiny, mám 3 súrodencov, takže zvykli sme sa aj trochu, naučili sme sa obmedzovať ako súrodenci. Život na Slovensku je podľa mňa ťažší ako v západných krajinách, už len kvôli tomu, že nemôžeme sa porovnávať s platmi. Potraviny a iné veci sú tu naozaj v takých istých cenových reláciách ako inde. Myslela, že v zahraničí je to lepšie, možno, že životná úroveň vyššia. A vždy sme tak aj uvažovali s rodinou, že pôjdeme do zahraničia žiť, ale vždycky proste to padlo nejako. Čím nie som spokojná, tak to sú skôr také moje proste zlé vlastnosti, ktoré vidím, že ich neviem zmeniť na sebe. Čo sa týka aj tých podmienok pre tých ľudí, tak je to dosť aj diskriminujúce pre nás Slovákov, že vyhodení sú tí ostatní, hlavne zahraniční a menšiny. Nepáči sa mi na Slovensku to, že ľudia možno málo dbajú na nejaké to svoje okolie, málo sa ho snažia zveľaďovať, skôr myslia na vlastne svoj vlastný prospech, svoje pohodlie. Myslím, že to je poznačené tým bývalým režimom, ale že aj Slováci sa pomaly učia. Že v Bratislave sa máme dobre, aj napriek tomu, že ostatok Slovenska je taký zanedbaný a že vlastne všetko sa to koncentruje v tom hlavnom meste. Čo by som chcela zmeniť konkrétne? Napríklad lenivosť moju. Možno, ešte by som zmenila také to myslenie Slovákov, že oni sú väčšinou takí negativisti a nemyslia pozitívne. Školstvo potrebuje určité reformy, lebo v porovnaní s inými štátmi je slabé. Predstavujem si seba asi ako matku v rodine. To je všetko. Proste byť spokojný s tým, čo robím a byť šťastný aj po tej druhej stránke, po tej citovej aj po tej pracovnej. To je moja predstava o 20 rokov. Určite by som chcel robiť prácu, ktorá ma naplňa, ktorá ma baví. Dajme tomu, zaujímam sa o obchodovanie, o podnikanie. Chcela by som určite ostať na Slovensku, ale čo sa týka zahraničia, sú tam tie podmienky lepšie pracovné, aj iný prístup k ľuďom. Ale tak ako domov ako domov. Ja by nemal problém ani keby som bol nejaký, povedzme, pedagóg, alebo keby som robil nejakom hudobnom inštitúte. Možno aj nejakú publikáciu pre nejaký hudobný časopis alebo niečo. Hoci čo z hudbou znamená, tak.